Z nekonečnej tmy sa rodí modro-strieborná bytosť, najhustejší stabilný prvok vo vesmíre. Osmium. Dotýka sa dlaždice periodickej tabuľky, OS 76. Londýn, rok 1803. Tenant rozpúšťa platinu v lúčavke kráľovskej. Na dne zostáva čierny zvyšok, z ktorého sa rodí kov s ostrým dychom osmium. Jeho modrý lesk ožaruje laboratórium. Vnútri atómu 76 protónov, 116 neutrónov, 76 elektrónov. 6 elektrónov na poslednom orbitáli, 4 z nich nepárové. Jadro ukrýva 7 prirodzených izotopov. Najťažší žiari najjasnejšie. Pulzujú v ňom tisíce gluónových vlákien, červené, zelené, modré. Každý dotyk mení farbu silnej interakcie na dúhu. Pri beta rozpade rénia 187 sa jeden dolný kvark mení na horný a zrodí sa osmium 187. Postupne sa odhaľujú elektrónové vrstvy. Na 5D orbitáli sa rozžiari 5 cípa hviezda nepárových spinov a jej svetlo exploduje do priestoru. Biele svetlo prechádza parami osmia a rozkladá sa na dúhu s ostrými modro-striebornými čiarami, optický otlačok osmia. Od jediného atómu v hexagonálnej mriežke až po hmatateľnú krásu. Každé písmeno pod perom na okamih zažiarí jej modrým svetlom. Hustota sa stáva čistou krásou. Elektrické kontakty v kozmických lodiach. Tetroxid osmia, ktorý farbí bunkové membrány pod elektrónovým mikroskopom. Neopotrebovateľná zliatina s platinou. A na konci zostáva ona, kryštalická bytosť osmia, ktorá láme svetlo do tisícov modro-strieborných dúch. Osmium. Prvok, ktorý pretrvá.